Sme v Žiline, pred kamerou máme Andreja Mozoláneho. Ja iba pripomeniem, Andrej je organizátorom súťaže Mozoláni Classic 2. Andrej, prišli sme za tebou kvôli tomu, lebo aktuálne dozvedeli sme sa pred týždňom, že Viktor Martinez si zlomil ruku. Písal som u nás na webe, že my to riešime, to znamená, že trojica, ty, Paťo Kamača, ja, s tým, že ak budeme vedieť niečo bližšie, tak dali by sme to na web. Myslím, že dnes sa tie ľady pohli a vlastne už máme nejaké konkrétne informácie. Práve kvôli tomu bolo fajn, ak by si o týchto nových informáciách oboznámil našich návštevníkov a poslucháčov a divákov. Tak vedeli sme to, zdravím všetkých divákov a poslucháčov, tak vedeli sme to samozrejme my už skôr, ale nechceli sme púšťať do eteru nejaké také stresujúce informácie, že teda Viktor Martinez sa neobjaví v Žiline, pokiaľ sme teda nevedeli, ako skutočne na tom bude, či sa bude ešte teda dať nejako tu dopraviť, alebo aké vážne bude to zranenie. Hneď na druhý deň po tej havárii sme vedeli, že má ruku v sádre, že teda minimálne 6 týždňov bude mimo tréningu a preto nejaká taká exhibícia, vyslovene exhibícia, teda by bola problém. Myslím si, že by sa asi neukázal, čo sa týka exhibície. Ale samozrejme, on ešte je taká záloha v tom prípade, že teda by nám zlyhali tie jednania, ktoré máme s inými profesionálmi. Ono, jediný veľký problém je ten, že táto jeseň, aj ty dobre vieš, že je dosť teda vyťažená, čo sa týka tých súťaží a v tých termínoch okolo toho 13. až nejakého 27. tí profesionáli sú vybukovaní, majú rôzne pozvania, je tam viacero profesionálnych Grand Prix, tak je veľmi ťažko niekoho 100% potvrdiť, ale dneska práve sme dostali informáciu, že voľný by bol Tony Freeman, ktorý je prezývaný X-Men, má relatívne dobrú kostru, perfektne vyvážené proporcie. Bodoval niekoľkokrát aj na Olympii, v tej top 10 bol. Myslím si, že to je adekvátna náhrada. A čo je zase veľmi pozitívne, pokiaľ by sme sa dohodli s Tony Freemanom, je fakt, že týždeň na to by mal absolvovať súťaž v Prahe. Takže keď Tony Freeman príde do Žiliny, čo teda už vyzerá tak na nejakých 70%, že áno, tak bude vo veľmi dobrej špičkovej, teda súťažnej forme. Viktor takisto je ešte otvorený. Pred niekoľkými minútami sme, aj ty samozrejme, aj ja, sme volali s Paťom, ktorý nám v podstate zabezpečuje tieto nejaké kontakty s tými profesionálmi priamo z Ameriky. Viktor je takisto ešte otvorený, ale v tom prípade, že teda žiadny iný profík by nebol k dispozícii, je ochotný prísť aj Viktor s tým, že by urobil v Žiline len seminár. Ale aby to nebolo také suché a strohé, má partnera De La Rozu, ktorý je jeho staňový kolega, prezentuje takisto suplementy alebo značku, ktorú propaguje aj Viktor. Nemá nejaké ešte výrazné súťažné výsledky, ale je v pomerne dobrej forme a obidvaja boli v tom Mexiku zhodou okolností, kde sa stala tá nehoda. De La Rozovi sa nič nestalo, bohužiaľ Viktorovi áno, ale je tam aj tá varianta, ako som spomínal, že prišiel by aj Viktor, ktorý by urobil len seminár a ten De La Roza by urobil exibičné vystúpenie. Ja iba dodám, že Paťo má ešte rozrobeného v úzovkách Kaja Greena. Hovoril s ním, hovoril aj s jeho manželkou. Kaj Green si zobral čas na rozmyslenie. To znamená, že stále sa zvažuje aj taká možnosť, že či Kaj Green by prišiel na Slovensko alebo nie, podotýkam, prišiel by v špičkovej súťažnej forme. Viem aj o tom, že Paťo kontaktoval Cedrica McMillana. Cedric McMillan povedal, že on by takisto rád prišiel na Slovensko, len bohužiaľ má kontrakt so spoločnosťou Skytech a má nejaké povinnosti. Takže ak to nakoniec dopadne tak, že ozve sa aj Kai Green, ozve sa aj Tony Freeman, koho ty zvolíš, medzi kým sa rozhodneš? No momentálne jednoznačné rozhodnutie nepoviem, lebo my chceme tiež mať už nejakú istotu a keď sa ozve prvý Tony Freeman, že teda má záujem, je ochotný za určitých podmienok, ktoré my budeme akceptovať, prísť, tak poistíme sa, už nebudeme ďalej čakať, lebo Kai už v Žiline bol, samozrejme sme si vedomi toho, že je to jediný potenciálny super Phil Hilla na Olympii, pokiaľ teda by bol Kai Green v 100% forme, je teoretická šanca
že by Olympiu aj vyhral, ale on v príprave nerieši takéto veci a my už teraz potrebujeme vedieť teda, na čom sme, a čakať a spoliehať sa na to, že po Olympii povie, že príde do Žiliny, je neskoro. My potrebujeme v podstate už teraz mať vyriešenú túto otázku, sústrediť sa na prípravy ohľadne súťaže a mať profesionála, na ktorého sa spoľahneme, že príde. Termín, alebo to konečné rozhodnutie by malo padnúť, ak sa nemýlim, buď v nedeľu, alebo v pondelok, je to tak? Počkáme určite do pondelka, ty mi zatelefonuješ a prostredníctvom East Lab Radia, alebo teda nejakého článku čitateľom dáme z prvej ruky informácie o tom, ako to celé dopadlo a rozluskneme tento veľký problém. Tak je to problém, mňa osobne bude mrzieť, keď Martinez nepríde, ale De La Rosa potvrdil, že to zranenie nie je nejaké veľmi komplikované. Oni predpokladajú dobu liečby nejakých 6-7 týždňov, po ktorých by vlastne mal opäť nabehnúť na tréning, čo sa nepodarilo v tomto roku, možno sa podarí v roku budúcom alebo v roku následujúcich. Otázka súvisiaca s Mozolani Classic. Ja som avizoval, že myslím, že 2 týždne dozadu, tesne predtým, ako sme vycestovali na Nordic Pro Cup do Fínska, ma kontaktoval Lesukov. Ja som mu dával kontakt na teba, aby vyriešil prípadnú účasť, neúčasť, exibičné vystúpenie alebo súťaženie na Mozolani Classic s tebou. Kontaktoval ťa alebo nie? Tak zatiaľ nemáme od Lesukova potvrdenú účasť, ani teda kladnú, ani zápornú. Čakáme, ako sa to vyvinie. Nejaké problémy sa tam vyskytli na tej ich súťaži, ktorá sa mala organizovať v Rusku. Je to všetko otvorené, nebudeme hovoriť, že teda nepríde. Osobne s ním budeme ešte v Madride, kde sa zúčastní súťaže a tam sa prípadne môžeme nejako ešte spojiť a dohodnúť s ním. Takže ja netvrdím, že nepríde, ja netvrdím, že príde, všetko je otvorené. Zrejme ideš tam nielen kvôli tomu, aby si v úzovkách odkoučoval svojich borcov, alebo svojich zverencov, alebo ľudí, ktorých ty sponzoruješ. No, myslím, že to je Noro Zajac a Magdalena Kažimírová, ale ideš práve aj kvôli tomu, aby si odprezentoval súťaž a pri tej prezentácii vlastne rozprával s potenciálnymi účastníkmi zo zahraničia, je to tak? Tak okrem týchto dvoch spomínaných pretekárov pripravujem aj Petra Bžeznu z Čech, ktorý teda v pondelok, respektíve zajtra už večer príde do Žiliny na 4 dni na sústredenie. Budem trošku dohliadať na to, aby ten tréning nabral trošku na intenzite, lebo je to takisto borec, ktorý má potenciál. Skúsime ho aj natočiť, predstavíme ho divákom East Labu, takže tie dve videá, tri urobíme s ním počas toho sústredenia, ktoré tu u mňa bude mať. Ale tak, teda ako si navrhol alebo povedal tú otázku, skúsime v Madride osloviť nejakých aj tých potenciálnych ľudí, ktorí by mohli pretekať. Hovorím, jediný problém tejto jesene je, že v každom, dá sa povedať, regióne alebo kúte Európy sa vyskytuje v daný termín nejaká Grand Prix a tí ľudia už zvažujú, či aj ekonomicky je pre nich výhodné ísť niekde bližšie. Do budúcna teda, ak by sme chceli robiť pohárové súťaže alebo teda majstrovské súťaže, chceme sa skôr zamerať na tú jarnú časť, pretože vtedy je v Európe menej všelijakých takýchto konkurenčných alebo kvázi kvalifikačných súťaží a je tam vyššia perspektíva, vyššej účasti aj väčšieho záujmu teda ľudí. Uvidíme, ako to dopadne. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Držím prsty, nech sa darí. My sa vidíme. Chcel som povedať, že v najbližších týždňoch zrejme nie, vidíme sa až tesne pred Madridom kvôli tomu, že ja som rozcestovaný, ale budeme v telefonickom kontakte, ak budeme mať nejaké informácie súvisiace s Mozolani Classic 2, určite ich posunieme k nám na web. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.